Ad Astra, že môžem ísť do vesmíru. Hej. Napríklad tu nejaké kamery. Hej. Táto kamera je na mesiaci, ale nejdem ju rozkliknúť, lebo proste nejde. Dáme 13. Dávam túto všetko. 30 je tuto. Aj napríklad. Ja sa tu nezamestnám vidím. Približne. Hej. Tie ďalšie kamery sú fakt dobré. Security kamery. Hej. Tu napríklad elektrika, ktorá som ešte nespovoznil. To som ja proste. Vidíte, to sú takto. Come on. Ja som nevedel, prečo to netešie voda. Ona je zastavená. Kamery je na odstav. To je kamera. A przy dokumentarze jsem vyvolil kameru a ještě ten odstav byl taky vidno. No tak toto stačila jedna kamera. Ja musím vymazať. Toto tu neexistuje. To sa teraz akože odstráňa. Teraz by mi tu... Prečo to je 20-ka? What the... Jaj. Je debil. Dobre, takže jak môžeme ísť dovnútra. Tak to je taký príjazd, musíme vodu, lebo teda ide aj voda. Dovnútra, no tak si myslím. Ne, kurva. Keby mala tiesť aj táto fontána, pokiaľ príde tá voda. No už teče. Musím dať takéto stroje, aby by to rozbehlo tú vodu, prepumpovalo. Je takéto vere od Astra. Docela cool, to je mesiac a mesiac pôjdeme. A ju som tam aj bol. Tu môžem predávať nejaké debiliny. To je zásobný voda, hej, tuto je prívod vody. To je také umývadlo. Ja si dám dobrý monitor. Ja si dám na ten odštát. Ale ja mám aj server, mám ten set. Keby som mohol, tak som by mal väčšie FPS. Treba
Boha. No to číslo si radšej nebudem všímať. Toto je. Toto je. Ja. Dobre. Aj toto je už nič. Toto je fakt. Sandry Remote, ja sa tomu neviem. Ja sa až tomu modu nerozumiem, ale to je dobré. To je tlačítko. Button. Kamu ja nechápem, či toto je fake, kámo. Keď to som rozvidel. Taser, čo je prepad? Čo je taser? Neviem. Všetko také. Aj projektor, no. Čo píšti? What? Ide do ultra. Ja som by to, keby som nemal to tak inak som musel zadať kód, ktorý som tu dal do všetkých dverí. Tak sa prejde. No tak to napísať. To je také vozidlo. Tu si taká benzín. Tiež od Astra, dobre. Teraz si môžeme dať oblek, raketu. Ešte si tu dovezem na raketu. No. Potom. Pekne. Dropni. Takto. Ako nemám ho späť, mi vedela aj postaviť lepšie. Vidíte, tu máme už raketu. Jeden oštár sa by niekedy nepodaril. Ja som mal tieto 2 bloky široké a tá raketa sa v nich zachytila. Že som mal... Na to som myslel. Máme vlajočku. Máme takúto. Oblek, no. No tak ja budem asi v kreatíve. Máme lopatu. Na mesiaci. Vykopať toto, také vzorky, no. Vy viete. To by mi asi malo stačiť. Teraz by mi mal vidieť kyslík, hej, OC2, ale teraz sa mi nebude míňať, lebo na mesiaci je ani atmosféra, ani kyslík. Nemám ten. Dobre, nemôžem ísť. Ja to neviem púšťať, tu píšti. Ja si môžem pozrieť kamery, počkať. Tesa. Ha! Dobre. Takže púšťam medzerník 3, 2, 1. 2, 1. No to už je vidno oheň. A vo vesmíre mi nepôjde už sa kúkať. Ja
Ja som aj jedno video natáčal. No to som mal. To som sa ešte v taktom nevyznal. To som mal svet, ktorý sa sekal, jak som mal... Neviem, prečo som to sekal. Potom pôjdeme, môžeme ísť aj na Mars. Ja sa vidíte, teraz nemôžem proste už klikať. Ale tuto, na zemi. Medzerník. No keď neviem držať ten medzerník, tak vybuchnem. Vybuchne tá loď aj toto základňa. Vidíte? Ja som tú druhú... Počkaj, však ja som to dal do Ender chestky. Ten druhý tablet. Znamená, že som dodával do Ender chestky. Ja neviem, či mi to pôjde vybrať. Ja som to dal do tej normálnej. Ja to mi nepôjde. Ja tu vrátim naspäť. Ideme kamery. Kde? Tu. A ja neviem, na čo sú kamery, keď to z reálneho sveta nevidím. Nie, no zo sveta tam. Že zeme guľa. Ježišmária, vysoký jumpy sú tu. Prečo tak dole vydole? Ja tu mám to. To sú tak super vody. Ale na budúci diel pôjdeme na Mars. Takto. Musí mi ukazovať ako toto. Keď mi toto neukazuje, to mi znamená, že nejdu, že som v inej dimenzie. Napríklad, keby som to dal do Netheru. A v Netheru som tu ešte nebol. Takto, a máme kamery. To ja robím. Dajte odber a like. Dajte like. Ježiš, to je také dobré, keď sa vidí. Čo? Prečo hovorím? Shut the fuck? Ale tu, už som to bol 3-krát. Bože, ja nemám ten job. Nie, dobre, dám si tu rakety. Tu minus 170. Ja si dám survival, tak ja mám tu kyslík, hej. Keď si to prejsť, tak skapem. Zabral si to. Mám si kreatív. To je lepšie. Ja sa tu ešte môžem vidieť. Počkaj.
jedna štvorka. Hej, o štvorke takto približne. Takže idem stlačiť bezherník. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kurva. Ty vole. No tak to je poriadny buk. A kladňa. Mesiac je opustí. Solar system. Ježiš, prečo to stále to číslo? Má 15, potržitko 67. Ty. Mára. Tak keď ešte raz to viem to číslo, tak si buchnem po stole. Toto sľubujem. Dobre, tak sme boli na mesiaci. Na terná sezóne asi raz to vysrám. Checkpoint, všetko ne. Whitelist. Nikto je. To je súkromný server. Keď chcete ho ako sa tu pozrieť, tak napíšte do komentárov. Nemôžem sprístupniť, ale potom musím dať aj mody vám dať, lebo bez modov sa vám tu nepôjde pripojiť. Tak napíšte do komentov, či chcete sa tu pozrieť. A musíte mať tie mody. Security Craft Astra Creative. A ešte World Edit. To je World Edit. By ma asi drblo, keby tu nebol World Edit. Ježiš, to tak skáče. Dobre, takže ak sa mi páčilo, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa ďalšieho videa, takže čaute.